Existuje nejaká rada, ktorú si v živote dostal, ktorá ti v kariére tak najviac pomohla? Tých rád za zatiaľ 16 rokov v tejto firme bolo viacero a hlavne teda od starších kolegov v tom čase. Niektoré sú teda v angličtine, že napríklad if you are going through the hell, just keep going. Naozaj, že keď máme to ťažšie, náročnejšie, komplexnejšie obdobie, tak netreba sa vzdávať, je to len obdobie a treba ho prežiť ďalej a potom z pohľadu späť zistíme, že to nebolo až také náročné obdobie. Alebo ďalšia motto, rada, alebo to, čo kolegovia používali, je, že sometimes you win and sometimes you learn. Čiže aj prehra môže byť na niečo dobrá, môže nás niečo naučiť, môže nás niekde ďalej posunúť. Alebo jeden z kolegov používal, že sky is the limit. A jedno z takých, čo aj ja dosť často používam, a to je, že čo ťa nezabije, to ťa posilní a zároveň, keď nejde o život, tak nejde o nič. Tak to sú také tie rady, ktoré aj ja často používam a kolegovia, ktorí ma lepšie poznajú, vedia, že ich situačne používam, že tam, kde sú vhodné.